majú rovnaký, nie? To ešte nevedia. Každé džipáky. Čudajte na ceny na mašinu. Tak, dajte si tu, odfotíme sa tu celú mašinu, hej. Všetci traja, čo budú štyria. To je čo, to je rovnaké, dajte si tu na ceny. Tak, daj mi ruku, Oliver, tak, patí. Marko, tam na pozerajte. Ešte cukríky, tak ešte ich dáme. Hej. Ešte počkať. Tak. Oli, ako vieš, ty tu? Oli, poď. Ešte toto.